Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Martin Kvietik a Norbert Böder, obaja obvinení z prania špinavých peňazí v multimilionovej kauze Dobytkár. Ak prvého spájajú rovno s plnými taškami peňazí. U Martina Kvietika existujú priami svedkovia. Pri druhom, Norbertovi Böderovi, sa svedectvá zastavili iba pri taškách. K ich obsahu sa nedostali. Dve veľké vojenské tašky, ktoré boli plné, ale nevieme, čo obsahovali. S Laurou Keleovou a Anna Máriou Demeovou z investigatívneho tímu Aktualít sa pozrieme na dôkaznú situáciu v prípade nitrianskeho oligarchu Norberta Bödera. V druhej časti podcastu sa pozrieme na iniciatívu konzervatívnych poslancov vládnej koalície, ktorí pripravujú zákon proti propagácii LGBTI komunity. Budete počuť šéfa klubu Smerodina Petra Pčolinského. Má byť inšpirovaný tým zákonom, ktorý bol v Maďarsku. Poslancov za Olano Moniku Kozelovú a Richarda Vašečku. Ozývajú sa my kvôli tomu ľudia a určite to budeme riešiť. A za opozíciu Tomáša Valaška z Progresívneho Slovenska. Ten zákon je čisté zlo. Je pondelok, 11. október. Moje meno je Jaroslav Barborák. Obvinený z prania špinavých peňazí, čudné prevody a nelogické obchody v miliónoch eur, no bez priamych dôkazov z úplatkov. Situácia, v ktorej sa v korupčnej kauze Dobytkár ocitol Norbert Böder. Ako vyzerá jeho prípad v porovnaní s Martinom Kvietikom, pri ktorom figurujú aj tašky plné peňazí? Pri Böderovi sa síce hovorí aj o plných taškách, no dôkazy o obsahu chýbajú. Téma, ktorú analýzujú kolegyne z investigatívneho tímu Aktualit, Laura Keleová a Anna Mária Demeová. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Norbert Böder a Martin Kvietik postaví zo špičky kauzy Dobytkár, ktorá je o podozreniach z korupcie za milióny eur v poľnohospodárskej platobnej agentúre. To sme v tom období roku 2012 až 2020, aby sme boli v kontexte. Keď rezort poľnohospodárstva bol pod správou či už Smeru, potom respektíve neskôr vládnej SNS. Poďme rovno k aktérom tých podozrení a rozdielu, ktorý sme naznačili na začiatku. Martin Kvietik cash a Norbert Böder bankové transakcie? Laura. Tak to vyzerá, respektíve takto vyzerá aspoň podľa toho, čo obsahuje obžaloba. Tá vlastne vypisuje, aké všetky dôkazy sa podarili počas tých mesiacov kauzy Dobytkára a jej vyšetrovania zozbierať. A kým u Martina Kvietika existujú priami svedkovia, alebo teda hlavne jeden priami svedok, ktorý hovorí o tom, ako nosil peniaze v hotovosti do hotela blízkeho práve Martinovi Kvietikovi, tak pritom Norbertovi Böderovi policajtom sa nepodarilo nájsť spôsob, akým sa k nemu mali dostať peniaze v hotovosti, až zrazu vidia, aké si finančné transakcie, rôzne pôžičky, kúpa, predaj akcií a firmy. Takže tam skôr vidia také tie rôzne bankové prevody, ktoré môžu a nemusia byť podozrivé, môžu a nemusia byť praním špinavých peňazí. Hej, Anna Mária, aj pri Böderovi samotnom sa hovorí o akýchsi taškách, ktoré boli plné, ale že chýbajú dôkazy o tom, čo bolo v nich? Rozpráva o tom jeden zo svedkov, ktorý opísal svoju návštevu v sídle ministerstva pôdohospodárstva u vtedajšieho štátneho tajomníka Antona Stredáka, ktorý bol nominantom Norberta Bödera, aspoň to vychádza tiež z výsledkov vyšetrovania, na tento post, kde teda okrem toho, že stretol Antona Stredáka, stretol aj Bödera a dve veľké vojenské tašky, ktoré boli plné, ale nevieme, čo obsahovali. A to je práve to, že plné nevieme čoho. Poďme k tomu teda, naznačili ste teda to, že je tam čosi naznačené, máme prevody bankové, ale nemáme nejakým spôsobom priame svedectva, priamých svedkov? Takto, aby sme si vlastne opísali tú kauzu Dobytkár, tak ona sa začína od tých samotných podnikateľov alebo žiadateľov o eurofondy. Mnoho z nich sa pod vlastne ťarchou tej dôkaznej situácie priznalo, že museli dať nejaký úplatok za to, aby boli úspešní na pôdohospodárskej platobnej agentúre. Prepáč, že ťa vyruším, len spomeňme teda, je tam vyčíslený aj toto množstvo, alebo ten pomer, že koľko museli dávať percentuálne? Okolo 10 až 14 % sa pohybovali tie úplatky alebo hodnota úplatku, ale v niektorých prípadoch až do 18%. Takže medzi 14 a 18 záviselo to aj od obdobia, kto bol nominantom vlastne na čele ministerstva, alebo teda na čele... Čiže aby človek mal istotu toho, že dostane nejaké eurofondy, musel dať za to peniažky. Presne tak. A čo je úplne hrozivé, tak niektorí vypovedali aj o tom, že si v banke dokonca museli brať na to pôžičky. Takže vlastne úplatky na Slovensku v kauze Dobytkár sa v niektorých prípadoch bohužiaľ museli financovať aj cez bankové pôžičky. Hej. Čo je teda tragické, ale niektorí podnikatelia na to pristúpili. No a keď hovorím, že sa priznávajú niektorí podnikatelia, že museli
začali dávať úplatky. Rovnako sa priznáva aj lobista, ktorý vlastne tie úplatky zbieral cez taký jednoduchý finančný systém, ich v podstate preprel a vytiahol ako hotovosť a niesol ich ďalšiemu funkcionárovi. V tomto prípade to mal byť výkonný riaditeľ na pôdohospodárskej platobnej agentúre a nominant Smeru Ľubomír Partika. No, ale v tomto bode vlastne to priznanie končí, pretože Ľubomír Partika obvinenia odmieta a preto už ďalej vlastne polícia nemá priame dôkazy o tom, ako tá hotovosť ďalej putovala k Norbertovi Bodorovi cez nejakého ďalšieho podnikateľa. Už vidí len nejaké podozrivé a čudné transakcie na účtoch. Ja by som tu nadviazala na Lauru. Tu prichádza ďalší spolupracujúci obvinený, ktorým je Marek Kodada, ktorý vypovedal, že od Partiku, ktorý sa ale nepriznáva, počul, že peniaze majú smerovať do Nitry a potom aj priamo Norbertovi Bederovi, s tým, že Partika ale túto verziu nepotvrdzuje a tvári sa, že je prekvapený, že Kodada dospel k tomuto záveru a nevie si vysvetliť prečo. No a čo s týmto, čo s takýmto stavom? Máme tu naznačenie toho, že sa niečo dialo, ale sú tu tí, ktorí to popierajú a samotný Norbert Böder medzi tými, ktorí hovorí, že on nič nespravil, lebo sa ničom nepriznáva. Musíme pripomenúť, že vyšetrovanie korupcie je naozaj veľmi zložité. V prípade, že nemáme tých, ktorí sa priznávajú na obidvoch stranách, čiže preukazovať korupciu ťažké. Tu ale si vyšetrovatelia dali naozaj robotu s tou sieťou nepriamých dôkazov. V prípade Bedera sú to napríklad policajti, ako je Bernard Slobodník, alebo bývalý šéf kriminálneho úradu finančnej správy Mako, ktorí opisujú, aký veľký bol záujem Norberta Bedera o pôdohospodársku platobnú agentúru a jej fungovanie, o tom, ako sa zaujímal o všetky vyšetrovania, ktoré s tou agentúrou súviseli, aj s jej samotným fungovaním. A potom sú to tie podozrivé finančné toky, o ktorých hovorila Laura. To sú tie poistky v polícii, hej, ktoré si teraz pomenovala, Anna Mária. Robert Kramer to mal zariadené tak, že všetky veci, ktoré sa týkali PPA, museli ísť cez jeho sekretariát a s jeho odobrením, to znamená, že vedel o všetkom, čo chceli policajti pod jeho vedením vyšetrovať. Keď hovoríme o tých dvoch prípadoch, Martin Kvietík a Norbert Böder, rovnaký rezort, ale dva rôzne spôsoby toho, akým spôsobom odvádzali peniažky? Aj rôzny spôsob možno toho dokazovania tam bude, pretože, ako som spomínala, voči Martinovi Kvietíkovi sú priami svedkovia, voči Norbertovi Bodorovi nie sú priami svedkovia, ale existujú rôzne finančné transakcie, ktoré sú podozrivé, ktoré polícia vlastne hovorí, že sú účelové a nemajú logiku a nemajú nejakú akože hlavne ekonomickú logiku. A to zrejme bude dôležité, že nakoľko vlastne Norbert Böder bude vedieť na súde vysvetliť, prečo k niektorým transakciám dochádzalo a nielen on, ale aj spoluobvinený Peter Kuba, to je taký známy reklamný mág, alebo teda podnikateľ v reklamnom odvetví, možno niektorí poznajú jeho spoločnosť Roko, ktorá tiež mala slúžiť ako práčka peňazí. A to bolo teda fascinujúce, čo sa všetko podarilo vlastne zistiť polícii, pretože tam boli obrovské výbery peňazí. Peter Kuba si sám od svojej firmy požičiaval, potom tam sám vlastne vkladal nejaké obrovské hotovosti, potom tvrdil, že spláca nejaké pôžičky, ktoré mal od vlastnej firmy. A celé to naozaj vyzerá podozrivo. Ale to neznamená, že keď niečo vyzerá podozrivo a že sú nejaké možno aj pre nás nelogické a neekonomické finančné transakcie, že sa podarí vlastne obžalobe, teda prokurátorovi, súdu dokázať, že išlo o pranie špinavých peňazí. Ako Anna Mária hovorila, že dokázať korupciu je náročné, tak pranie špinavých peňazí dokázať iba z nejakých podozrivých transakcií bude tiež rovnako náročné, ale ako vlastne funguje aj náš trestný poriadok a trestný zákon. Ťarcha na dokazovanie je na obžalobe, teda na prokurátorovi a nebudú sa tí obžalovaní vlastne vyhovárať alebo nejakým spôsobom oslobodzovať, ale im prokurátor musí dokázať vinu a nie naopak oni svoju nevinu. Hej, už vieme, kedy by sa mal začať proces v tomto, Anna Mária? Konkrétny termín myslím ešte nie je vytýčený. Uvažuje sa, myslím, o decembri tohto roka, alebo potom až o budúcom roku, keďže špecializovaný trestný súd je mimoriadne vyťažený posledné mesiace. Už na začiatku sme naznačili, že tie podozrenia z veľkej korupcie, ktorá ide až do nejakých desiatok miliónov, sa diali za čias, keď ten rezort pôdohospodárstva mala pod palcom, či teda politická strana, či Smer, či SNS. V rámci aj vášho textu sa spomína to, že peniaze cestovali pre systém. A tak som sa spýtať z toho, čo sa vie z obžaloby, čo je to za systém, čo pomenujeme systémom. Laura. Najmä v prípade tej druhej časť
časti alebo toho druhého kola korupčného systému dobytkár, keď rezort pôdohospodárstva mala v správe Slovenská národná strana, tak priami svedkovia vlastne rozprávali o tom, že počuli alebo dopočuli sa, že tie peniaze fungujú na systém alebo pre systém Slovenskej národnej strany, teda na rôzne PR, do nejaké mediálnej kampane a v podstate asi aj na dosadzovanie nejakých funkcionárov. A to všetko mal zastrešovať v podstate Martin Kvietik, ktorý je dlhodobo považovaný za šedú eminenciu SNS. Ale keďže on obvinenia popiera a rovnako aj strana SNS poprela, že by mala nejaký úžitok práve z týchto úplatkov, tak v podstate toto sa ako keby zrejme na súde až tak dopodrobne dokazovať nebude, z toho ani nikto nie je obvinený. A v prípade Norberta Bodora tam je v podstate ten systém alebo dotovanie systému úplne že vedľajšia kolej, pretože tam tí priami svedkovia, ktorí by opisovali priamo činnosť Norberta Bodora, jednoducho chýbajú. Čiže prípad dobytkár to nie je prípad nejakej politickej v úvodzovkách korupcie, ale tu ideme o ekonomickú korupciu. Anna Mária. Prípad dobytkár je pre mňa priživovanie sa na nefunkčnej pôdohospodárskej platobnej agentúre, pretože bolo veľmi ľahké ten systém, ktorý tam bol, zneužiť na to, aby sa na ňom priživili rôzne parazitické živly. Ale tu by som ešte dodala, že nie je úplne, ako nemôžeme úplne oddeľovať politiku od tohto v podstate ekonomického kolotoča korupčného, pretože aj viacerí, ktorí sa priznávajú v tejto kauze, alebo viacerí, ktorí sú usvedčovaní, sú v podstate funkcionármi alebo nominantami niektorej z tých strán, buď Smeru, alebo potom neskôr SNS, takže nemôžeme toto úplne oddeliť alebo sa tváriť, že to vlastne nesúvisí s politikou. A ešte dodám, že ak by s týmto nesúhlasili vlastne ľudia, ktorí boli dosadení, či už na čele buď ministerstiev alebo rôznych úradov, ktorí majú vlastne kontrolovať, ako to funguje, myslím si, že toto by sa v živote nedialo. Takže buď to bolo s poženaním alebo s vedomím tých najvyšších, ale jednoducho netvrdím, že každý z toho mal teda peňažný a finančný úžitok, ale minimálne ako podozrenia o tom existovali. Veď predsa ministerke Matečnej písali rôzni farmári listy, chodili jej protestovať pod ministerstvo a musela minimálne tušiť, že sa niečo teda v tom rezorte deje, a jej nominant na pôdohospodárskej platobnej agentúre Juraj Kožuch je priamo obvinený a už onedlho aj obžalovaný a bude čeliť súdnemu pojednávaniu, a on tiež z toho mal mať nejaký úžitok. Toľko teda Laura Kelová a Anna Mária Demeová z investigatívneho týmu Aktualit. K ich analýze sa môžete dostať na stránke Aktualit, a to v článku pod titulom Kauza dobytkár. Obžaloba spomína čudné transakcie a prelievanie miliónov okolo Bödera. Priami svedkovia chýbajú. Pekný deň a všetko dobré. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Druhou témou dnešného podcastu je zákon inšpirovaný Orbánovským Maďarskom. Už na práve skončenej schôdzi parlamentu sa odidenec z SNS Miroslav Urban pokúsil presadiť zákon proti propagácii LGBTI u mladých. Zákon sa vrátil na dopracovanie a ponovom si ho chcú adoptovať konzervatívni poslanci vládnej koalície. S viacerými z nich som sa minulý týždeň v parlamente rozprával. Zámer otvoriť túto tému, a to rovno koaličným návrhom, mi potvrdil predseda poslaneckého klubu Sme rodina Peter Pčolinský. Po ňom som sa pýtal Richarda Vašečku z konzervatívneho krídla v klube Oľano. Tu sa hovorí o určitom takom maďarskom inšpirovanom zákone, oni to volajú, že zákaz propagácie LGBTI. Váš predseda deklaroval pánovi Tarabovi, že mu podporí ten zákon, to sa nakoniec odložilo. Údajne s argumentom, že to má navrhnúť nejaký koaličný poslanec. Viete o tom niečo? Áno, taká bola dohoda, že ten návrh zákona pána Tarabu sa nepodporí s tým, že koaliční poslanci prídu s vlastným návrhom. A akým návrhom? No, to ja neviem povedať, s akým návrhom. Ja nebudem predkladateľ takéhoto návrhu, čiže aká bude finálna podoba, si treba počkať. Čo chcete vlastne upraviť? No, ešte raz treba si počkať na tú finálnu podobu, treba sa pýtať tých, ktorí to pripravujú. Lebo teoreticky, viete, tam môže byť od toho, že sa zavedie v školách sexuálna výchova, až po nejaké zákazy a obmedzenia, a dokonca, že ruský model, ktorý kriminalizuje propagáciu homosexuality, oni to tak volajú. Pán reaktor, ja si myslím, že netreba vytvárať paniku, treba si počkať na to paragrafové znenie, ktoré ja dnes netuším, aké bude. Ale ten zámer je teda ktorým smerom?
No treba sa pýtať predkladateľov, ktorí to budú predkladať. Ja naozaj netuším, aký bude cieľ toho zákona. Má byť inšpirovaný tým zákonom, ktorý bol v Maďarsku, ale v akej podobe nakoniec prejde aj koaličnou radou, to si naozaj treba počkať. Kto budú tí predkladatelia? No to ja neviem povedať v tejto chvíli, naozaj. Hovorí sa tu o akomsi návrhu o zákaze, teraz to v úvodzovkách propagandy LGBTI inšpirovanom Maďarskom a Orbánom. Ide o to, že či takéto niečo podporíte, alebo takéto niečo dokonca navrhnete, lebo o tom sa hovorí, že to má niekto z koaličných poslancov navrhnúť a potom by to mohlo prejsť. Ako ste na tom? Rozmýšľate o tom? Budete to navrhovať? Ja neviem, že by sme niekde kopírovali maďarskú legislatívu alebo riešili, že či to navrhuje strana pána Orbána alebo niekto iný. V každom prípade sa objavujú v realite, aj v slovenskej realite, čo sa týka školstva, otázky, že aký spôsob prezentácie veci týkajúcich sa manželstva, vzťahov, rodiny, sexuality, ako by sa mal prezentovať. To ma zaujíma. Ako otca, aj ako učiteľa, aj ako predsedu školského výboru. Takže zaujalo to moju pozornosť. Ozývajú sa mi kvôli tomu ľudia. Rozprával som sa o tom aj s ľuďmi zo školstva a určite to budeme riešiť. Akým spôsobom, to je veľmi otvorené v tejto chvíli. Tam je najmä ten rozpor, ten taký povedal by som až civilizačný západ, východ, že na západe je to riešené tak, že tá sexuálna výchova v školách je. Na východe naopak vidíme napríklad v Rusku, že sú silné zákazy, oni to volajú propaganda homosexuality. To isté vlastne zaviedol teraz Orbán v Maďarsku. To je tá otázka, že či sa prikláňate teda viac tej východnej, povedzme, zakazujúcej koncepcii alebo k tej západnej otvorenejšej. Ja viem, že vám by to tak dobre sedelo, nemyslím aj osobne vám, ale že mediám to tak sedí, že zase zapadnú do tých škatulek, ale ja si myslím, že snaď aj od nás očakávate, že nebudeme povedať, že teraz sa budeme opičiť po západe alebo po Rusku, alebo že Putin alebo Orbán je náš... Ale všetko to je kontext. Áno, ja tomu rozumiem, ale že ja práve v takom kontexte neuvažujem. Ja uvažujem v tom, že som otec rodiny, mám deti, ktoré sú postupne v dospievajúcom veku, som učiteľ a zaujímavé ma tieto veci. A budeme hľadať riešenie, ktoré si myslíme, že je najlepšie a budeme počúvať pritom ľudí z rôzneho spektra názorov. Dobre viete, že asi napríklad s pánom ministrom školstva máme na rôzne veci, rôzne názory, dokážeme výborne, korektne vychádzať, vydiskutujeme si to a tak budem pokračovať ďalej. To znamená, žiadne nejaké tvrdohlavé presadzovanie čohosi, hurá, niečo schválili v Maďarsku, niečo v Rusku, tak ideme s tým teraz tu. To možno robia nejakí iní poslanci, ale my to takto nerobíme, ani to tak nebudeme robiť. V Oľano sú však aj liberálni poslanci. K tomuto krídlu sa hlási napríklad Monika Kozelová, ktorá však už minulý týždeň po hlasovaní o interrupciách priznala, že liberálov v Oľano je jednoducho málo. Pri tejto príležitosti som sa aj pýtal aj na údajný orbánovský zákon. Po Monike Kozelovej som sa stretol s poslancom za Progresívne Slovensko Tomášom Valáškom. Zatiaľ som nič nevidela, čiže nebudem sa vyjadrovať k niečomu, čo zatiaľ nemá konkrétnu podobu. V každom prípade uvidíme, akým smerom pôjdu. Pokiaľ pôjdu tým tvrdým orbánovským, tak ja rozhodne nebudem hlasovať za. Viete, to máte tak, ako čo si ľudia zvolili do parlamentu, to tam majú. To znamená, pokiaľ by si zvolili viac liberálov, tak je tam viac liberálov a toto sa nestane. Ale takto si navolili ľudia a ja s tým nemôžem nič urobiť. Iba dávať najavo svoj vlastný názor. Poslanecký návrh poslanca Tarabu, ktorý bol zvolený za SNS a potom z nej vystúpil, mal navrhnúť akýsi zákaz propagácie homosexuality alebo LGBTI propagandy, tak to volajú, na školách. Ten návrh sa odsunul s argumentom, ktorý mi potvrdil poslanec Sme rodina, pán Pčolinský, že niečo podobné navrhne koaličný poslanec. Ako to vnímate? Takto. To, čo navrhlo na tejto schôdzi opozícia, je čisté zlo. Je to v podstate zákon, ktorého hlavným účelom je očiernenie zraniteľnej komunity LGBTI komunity pod rúškom úplne falošnej a v ničom neodôvodnenej asociácie s pedofíliou. Jeho praktickým následkom mimochodom tohto zákona by bolo, že mladí ľudia, ktorí prichádzajú do kontaktu s tým, že majú inú sexualitu ako ich spolužiaci, že im nebude môcť byť poskytnutá psychologická pomoc a poradenstvo v tomto komplikovanom čase, pretože toto by zákon zakázal pod rúškom zákazu propagandy LGBT a tak ďalej. Ten zákon je čisté zlo, aby bolo jasné, on neprešiel minule preto, lebo lepšie podané procedurálnym nejakým návrhom ho koalícia posunula až na budúce schôdzu, hlavne preto, lebo on by bol býval prešiel s hlasmi Sme rodina. Čiže tento parlament
parlament už teraz podľa mňa má dosť hlasov na niečo, čo je asi najodpornejší zákon v tejto oblasti za posledných pár rokov. Čisto kopíruje takmer doslova tzv. Orbánovský zákon, ktorý vieme presne, čo Viktor Orbán robí. On si zabezpečuje znovu zvolenie naháňaním strachu a vytváraním falošných démonov v podobe LGBT a iných, že sa na toto pridala fašistická časť opozície, by nás nemalo prekvapovať, že sa k nej pridala zjavne aj veľká časť koalície, tak to je proste hanba a vizitkou tejto koalície. Ak by náhodou niečo také prešlo, lebo vy ste povedali, že už teraz na toho asi majú, čo bude váš postup? Budete napríklad zháňať podpisy pod podanie na ústavný súd, alebo čo sa vôbec tým bude z vašej pozície jediného poslanca Progresívneho Slovenska dať robiť? Jasne, predpokladám, že podanie na ústavný súd príde tak či tak. Zatiaľ sme ho nezvažovali, pretože si myslíme, že nebude treba, lebo podá niekto iný. Ak sa tak nestane, zvážime to. Napríklad prezidentka musí zákon podpísať, alebo ho môže sama poslať na ústavný súd. Prezidentka bola pôvodne členkou Progresívneho Slovenska, čiže otázka je na vás, či budete iniciovať s ňou nejakú komunikáciu o tom prípadne. Prezidentka hovorí, ako ona sama za seba, za žiadnu politickú stranu či hnutie nekoná, takže nemôžem v tejto veci hovoriť za prezidentku. Ak to nebude ona, bude to niekto iný, napríklad my. To, čo hlavné, čo však chceme urobiť, je, že budeme naďalej trpezlivo predkladať a pripravovať zákony, ktoré reálne zlepšujú postavenie a situáciu žien v tejto spoločnosti. Nie tieto falošné zlepšováky z dielne OĽaNO, ktoré ženám reálne skôr uškodia. Dobre, tu vám do toho vstúpim, lebo vy ste predložili aj na túto schôdzu zákon, ktorý upravuje životné partnerstva. Vy teda chcete ísť tým opačným smerom, ako idú oni, a chcete, aby niečo takéto prešlo. Ste ochotní sa s nimi dohodnúť na nejakom kompromise, že teda niečo prejde z toho, čo hovoria oni, a výmenou za to, že by ste napríklad podporili ich zákon, keby potrebovali jeden hlas, alebo je to podľa vás tak diametrálne odlišné smerovanie, že tam sa nedá dohodnúť? Nerozumiem otázke. Vy sa ma pýtate, či by sme podporili zákon o obmedzení prístupu k interrupciám. To snáď asi nemyslíte vážne. Samozrejme, že nepodporíme zákony, ktoré idú proti právam a slobode a zdraviu žien za žiadnych okolností. Bodka, hotovo. Žiadny kompromis sa tam nedá urobiť. Máme kompromisy a máme intenzívne konzultácie, rokovania a negociácie s koalíciou v iných zákonoch, ktoré sme predložili, ktoré by zlepšili práva žien. Rozumiem vám, Valášek, ale tu vám do toho skočím. Vy ste totiž sám poslanec za Progresívne Slovensko. A práve preto som sa vás pýtal, či ste ochotní urobiť nejaké kompromisy, lebo ak chcete, aby vám niečo prešlo, tak zrejme aj vy budete musieť podporiť niečo iné. Preto som sa pýtal na tie kompromisy. Som samozrejme, a opäť, s koalíciou som v intenzívnom kontakte, či v iných zákonoch, či v tých, ktoré predkladáme. Použijem konkrétny príklad, nech tu nehovoríme vatu. Predložili sme zákon, ktorý by umožnil zamestnávateľom udeliť tým, ktorí sa chcú očkovať, deň voľna alebo finančnú odmenu. Celou pointou je umožniť zamestnávateľom motivovať svojich zamestnancov k tomu, aby sa očkovali a chránili zákazníkov, chránili kolegov. Rokoval som s ním dlho. O ňom dlho s členmi koalície. Ponúkol som, že vylúčime jednu časť toho zákona, s ktorou mala z rôznych komplikovaných príčin problém SAS. Ponúkli sme to v dobrej viere s tým, aby to prešlo do druhého čítania. Koalícia to zabila tak či tak. Takže podľa vás sa nedá na ničom s nimi dohodnúť? Je to veľmi ťažké. Táto koalícia si dala do vienka, že nebude podporovať opozičné návrhy a je vlastne jedno, či sú dobré alebo zlé. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere za celý podcastový tým Aktualit. Pekný deň želá Jaroslav Barborák.